Máš? Čo to máš? Čo to máš? Pozdravujeme z Detoxu na Európe 2. Ja som dúfal, že počas letných prázdnin nezabrdneme do tejto tematiky, ale budiš, Monika sa pýta, kto je to študent. Študent je neidentifikovaný a iných bohumilých činnostiach. Zvýšený výskyt študentov bol zaznamenaný pri rôznych krúžkoviciach, poschodoviciach, chodboviciach a všelijakých iných iciach. O študentovi je všeobecné. Piatok sa žije v Trnave jedine v Európa 2 pojíte. One party. Vstup 1 euro. Hit 21 drinkov za 1 euro. Európa 2 pojíť. Každý piatok. Európa 2 pojíť Trnava. K tomu množstvo zábavy a prekvapení. A v sobotu do 23. vstup za 1 euro. Klikaj